dedo bol taký, ja by som povedal až polyhistor, že vedel trochu o všetkom a mal veľkú takú životnú skúsenosť. Hlavne bol veľmi rozumný. Ja som to vnímala aj tak, že dedo mal aj vysoké EQ. Z neho išlo to, že on má rád ľudí. Asi to EQ je možno aj dôsledkom tej jeho životnej skúsenosti, tej práce, možno s tými ľudskými príbehmi a častokrát aj s ľudským nešťastím. A vždy som vedel, že chcem robiť niečo, čo má reálne nejaký význam a dopad na ľudské osudy. Chcel som to tak urobiť zdramatizovane, že aj nejaké zvuky tam budú atmosférické, že na stanici sa niečo odohráva, tak tam budú zvuky stanice a tak ďalej, že už som mal takú predstavu. Aha, že ty si to od začiatku videl takto až, lebo ja stále hovorím, že Vražetko je niečo ako nejaká rádiová hra, divadelná. Áno, rozhlasová hra, presne tak, dokumentárna rozhlasová hra. Tak to vysvetľujem. On nikdy nechcel byť že nejaký slávny tvorca takéto krimi show. Proste jeho tie vetry osudu takto zaviali. Že on k tomu prišiel ani nevedel ako, ale aj ja vlastne. On si to veľmi užíval. Až ma mrzí, že sa mu to nedostalo skôr v živote.